Milí priatelia, vítajte na dnešnej prednáške manželov Košťalovcov. Trošku vám ich na úvod predstavím, asi ich poznáte niektorí možno aj z Bezhraničnej. Takže Veronika a Lukáš, Košťalovci. A ja trošku už dlhšie poznám Lukáša, a už asi 11 rokov, keď zakladal Bezhraničnú lásku. A už vtedy som ten projekt veľmi obdivovala. Hovorila som si, že to je veľmi dôležitá vec. A potom si postupne veľa ľudí vlastne aj tento projekt obľúbilo a mnohí slobodní ho práve tiež takto veľmi vnímajú. Ďaká Bohu za kopu dobrých článkov a rád, ktoré dávate. A Lukáš a Veronika sú teda 4 roky manželia. Brali sa ešte počas covidu, majú taký veľmi zaujímavý príbeh, neviem, či to stihneme povedať. Majú takmer dvojročného syna Dávidka. A preto, čím si všetkým vlastne prešli aj tou časťou, kým sa vlastne stali manželmi. Myslím, že sú pre nás veľmi vzácnymi hostiami dnes. A na úvod vám dám otázku, ako si sa vy dvaja pripravili na svoj vzťah? Tak to som nečakal. Ja som myslel, že až potom v tej časti diskusie budem otvárať na otázky. On to bude v takej piesni, ktorú taký kresťanský reper Puer Day, možno poznáte niektorí, pre nás naspieval. A tam sa spieva, že ak chceš istotu do vzťahu, postav sa na Božiu stranu. Takže podľa mňa toto celé spoznanie a to, keď som spoznal Veroniku, tak v podstate to bolo také obdobie, kedy začala korona a uvedomil som si, že vlastne je to také obdobie beznádeje, kedy mám pocit, že už asi všetci tu zomrieme a že nemá zmysel ani Bezhraničná, ani nič. A vtedy som nejak tak viac začal hľadať Boha. A vtedy to bolo také obdobie, kedy som naozaj po strašne veľa rokoch odozdal tú vzťahovú oblasť Bohu a nesilil som to, nebol som ten, ktorý až tak zúfalo hľadal. Tým nechcem povedať, že nemáme byť aktívni. Je dobré, keď chodíte na stretnutie rôzne, či už pre slobodných, alebo ste na nejakých kresťanských online zoznamkách. Ale aby to nebolo také silené. No a v tomto období tej korony som to tak odozdal Bohu. Postavil som sa na jeho stranu a vtedy som vlastne spoznal Veroniku. No a toto sa snažím aj s Veronikou tak žiť, lebo cieľ nie je to, že si nájdem priateľku a potom sa zosobášime, ale udržať si ten vzťah aj popri dieťati je naozaj také náročné. Takže stále musíme byť na tej Božej strane a chceme byť na tej Božej strane, pretože on je pre nás naozaj takou oporou a veľkým požehnaním. Pre mňa to bolo také, že som nejak moc nad tým nerozmýšľala, ani som nemala nejakú takú túžbu, že teraz sa idem nejak modliť za svojho budúceho manžela. A pre mňa to bolo najskôr také všetko všeobecné, že hej, že niekedy by som možno chcela mať nejakého manžela, ale to, že teraz to nejak neriešim. A snažila som tak riešiť také božie veci, ako keby, že som sa prihlásila na dášku animatorskú školu a to bolo pre mňa také super, že som tam proste zažívala spoločenstvo mladých, zažívala som tam som tak viacej spoznala Boha a taký jeho vzťah mňa a jeho. A toto mi tak veľmi pomohlo sa tak odraziť od toho, že aby som naozaj nebola v tom taká, že ma ženie nejaký tlak alebo vek alebo nejaké okolnosti. A toto bolo pre mňa asi také kľúčové, že ja vám o tom potom poviem viac. Takže zatiaľ takto. Takže vám ďakujem zatiaľ. A teraz bude prednáška a po prednáške si dáme takých pár minút pauzu. Už počas prednášky si môžete pripravať vaše otázky, ktoré potom cez slajdo vlastne budeme premietať. Takže potom vlastne po tej prednáške bude 10-minútová pauza a potom bude diskusia. Takže teraz dávame slovo Veronike. Nech sa ti páči. Ja len teraz vám si dovolím pustiť tú krátku pieseň, ktorú som spomínal a verím, že aj to bude pre vás takým
povzbudení. Môžete si to potom kedykoľvek vypočuť na YouTube. Mám pocit, že ľudia furt riešia nejaké bífy. Stále idú do neznáma a chcú mať výhry. A potom zväčša sklamenie vymení vtipy. Aj tak to skúšajú, aj keď sú to pre nich hieroglyfy. Poznal som kamoša, čo mega tužil po vzťahu, no jeho hviezda bola súčasť iného románu. Tak začal s každou druhou zažívať krátku pohádku, no to zranenie sa iba násobilo do radu. V tomto svete, kde už je každý sklamaný od iného, je po vzťahu plnom lásky ten najväčší dopyt, ale nepoznáme ani seba, no chceme spoznať druhého a skačeme do toho, a keby je to fombit. Už sme zabudli na lásku, ktorá má aj meno, ktorá ťa miluje zadarmo bezhranične, lebo si je stvorenie a aj tebe chce dať to svetlo. S radosťou vám pripomínam, že je to ku nám jeho. Láska, čo nemá hraníc, láska, čo múry zborí, viem, kde ju môžem nájsť. Láska, čo nemá hraníc, lásku, čo nezastaví nik, kde ju môžem nájsť. Keď neviem, kto som a ani kto je on, sme prázdny pohár. Tu nejde len o Boha, ale ide o to, že tie vaše osobné rany vás unaví si utešovať stále dookola, trochu spomal. Nezakopávaj vzťahy ako hrobar, nemusíš len spievať tropara, ani hrať na šofara, ale chvíľu ostaň. Nech zistíš, že či si ty dobre kopal, pretože nie každý odvar pomôže ti do rán. Každý čas má svoj význam, ver, meníš nie len tak, keď si sa či usínaš s tým, aby nebol len felák. Bo vníma pokoj ti dá a maluje to jak lepak, nebo však ho stvoril, že sme si blízki ako v hre tank. Takže už koniec falošnému strachu, láska není lotéria ako na Badu. Nechcem dávať žiadne, no len jednu radu. Ak chceš istotu do vzťahu, postav sa na jeho stranu. Láska, čo nemá hraníc, láska, čo múry zborí, viem, kde ju môžem nájsť. Láska, čo nemá hraníc, láska, čo nezastaví nik, kde ju môžem nájsť. Viem, kde ju môžem nájsť. Viem, kde ju môžem nájsť. Bude to príbeh, niektoré veci pochopíš, keď mu dáš, čo si držíš, a bojíš sa pustiť, no napokon zistíš, že len jemu veriť zmysel má. Lebo on je moja opora, podpora, on to má pri ňom, je vždycky to Zmysel má. pokora, sloboda, feeling pokoja, domova, dáva mi pocit, že to Zmysel má. každý z nás má dvere do kora, no dozva je modrá obloha, ja viem, že s ním to Zmysel má. Ahojte priatelia, chceme vás iba všetci pozdraviť a chcel by som iba pripomenúť, že celá táto pieseň je robená ako hymna pre bezhraničnú lásku, ktorí majú super blog, kde píšu o vzťahoch, o tom, ako si nájsť partnera, o tom, ako žiť zdravý vzťah, takže chceme vás všetkých povzbudiť do toho, aby ste si pozreli ich sociálne siete a majú aj super web bezhraničnaláska.sk. Máte požehnaný čas. Vychutnajte si Vianoce z IKEA. Takže ešte raz, ahojte, vítajte. Ja si to tu zapnem. Šup. Ahojte, tak moje meno je Veronika a teším sa, že ste tu toľky prišli. Vy to nečakali, ale nie, srandujem. A myslím, že by sme sa mohli rovno pustiť na tú prednášku našu. A ešte predtým, než začnem, tak by som vám tak chcela povedať, že možno to nie je ako to vyzerá teraz, že sme nejakí odborníci alebo tak, ale všetky tieto veci, ktoré sme si tu spísali, je vlastne súbor nejakých našich skúseností, možno také naše mini svedectvo a aj skúsenosti z našej služby, z bezhraničnej. A verím, že to bude pre vás obohacujúce, že si naozaj niečo z toho odnesiete aj praktické, pretože máme tam nachystané pre vás asi 2 alebo 3 úlohy. Ale nebude to nič také, že teraz tu budem musieť nejako sa postaviť alebo čo, tak sa neste bať. Bude to OK. Takže
troška som to tak dala dokopy do týchto 3 bodov, že čo by sme to chceli tak s vami prebrať, alebo čo by sme to tak chceli otvoriť. A kľudne, ak vás niečo napadne, tak si to môžete zapísať a potom po tejto prednáške ešte bude diskusia, kde to môžeme tak viac rozviť. Luky, chceš niečo povedať? Všimli ste si, že to písmo je také maličké? Veronika to robila popri Dávidkovi, takže je to ospravedlníme. Ale ja si myslím, že ona tým chcela naznačiť, že ktorý by ste chceli, takže aby ste viac videli lepšie, tak pôjdete dopredu a aby mala taký lepší kontakt. Samozrejme v slobode, aby to nebola nejaká manipulácia, ale ktorý máte odvahu. Aj to je veľmi potrebné pri vzťahoch, vedieť sa učiť výjsť zo svojej komfortnej zóny, že není mi to príjemné teraz sa postaviť, čo si o mne pomyslia. Takže vás chcem pozbudiť, ktorí chcete aspoň o troška sa posunúť dopredu, aby sme boli bližšie k vám. Ďakujem. Tak prvý taký blok bude vlastne o tom, že aká je moja predstava, o tom mojom budúcom, lebo každý nejakú máme a každý máme nejakú túžbu v sebe, ktorú nám do srdca vložil Boh a je super ju mať pred očami, takú nejakú víziu toho, že za kým ideme. Druhou takým bodom bude také akoby nahliadnutie do seba, že dobre, a kto som vlastne ja? A že môžem sa vôbec pripodobniť tomu človeku, ktorého hľadám. A tretia taká oblasť bude vlastne to, že ako mi v tom celom môže pomôcť moja viera a vzťah s Bohom. A kde v tom celom mám hľadať Boha a Boží zámer. Takže mám takú otázku. Chceli by ste vidieť, ako som si ja predstavila mojho budúceho partnera alebo manžela. Ja som si to tak spísala takých bodov. A ak to nevidíte, tak to kľudne môžeme prečítať. Je to vidno dozadu? Áno? Dobre. Ale kľudne to môžem prečítať. Takže ja som si ho predstavila tak, že bude mať čierne vlasy, bude mať pekné oči, farba asi nejaká modrá, to bolo také moje top. A bude mať nejaký pekný úsmev. Samozrejme, ja som slúžila pre deti v ERKu, takže toto som si tam zapísala tiež, že by mal byť aktívny v službe, tiež zapálený a pozorný, všímavý k druhým, má rád chvály, ale modlitbu ruženca, pretože ja tiež, je vtipný, miluje šport, teda je vyšportovaný, vie sa štýlu obliekať zároveň, dokáže si priznať chybu, je milý, zodpovedný, spoľahlivý. A má rád chvály, to som už hovorila, má hlboký vzťah s Bohom, je rodinný typ a taká super vec, že býva blízko mňa. To by bolo ideálne. Čiže toto bola nejaká taká moja predstava. Že to som mala v hlave, nemala som to dokonca, myslím, ani napísané, ale toto bola nejaká taká moja vízia. Obrázok je čisto ilustračný. Iba pre predstavu. Čiže toto je niečo, čo vychádza z nášho srdca. Verím, že každý z nás má nejakú takúto predstavu, asi neúplne rovnako ako ja, ale každý z nás má niečo, čo tak vyskakuje, čo by sme my si predstavovali mať na tom druhom človeku. Sú to naše túžby. Je to také nejaké naše zrkadlo, že možno z toho tak troška vychádza, že ako my zmýšľame, akého človeka si predstavujeme, a možno tak troška aj to, že akým človekom sa chceme stať my. Ja som tam mala, že je vyšportovaný napríklad. A hej, toto bola moja taká túžba, že naozaj proste chcem sa držať v nejakom zdravom životnom štýle, chcem mať nejakú postavu a tak. A to neznamená úplne, že aj môj manžel by mal byť taký, akože super, keby to tak bolo, ale nie je to úplne to top, čo by mal spĺňať ako takú prioritu. A je to taká otázka, že tieto naše priority sú zároveň aj Božími prioritami. Ja som možno tak na ilustráciu dala tento obrázok a je to vlastne možno taká nejaká realita,
ktorú sme zažívali aj my a ktorú možno zažívate aj vy. Že my máme nejaké proste priority a to, čo nám pošle Boh, je neúplne asi ideál, aký sme si my predstavovali. A čo teraz s tým? Mám do toho ísť alebo do toho neísť? A možno taká Božia predstava je práve toto. Ja som tam zvýraznila zelenou, že čo sú také tie top veci, ktoré má aj môj manžel. To neznamená, že ostatné nemá. Ale toto boli top veci, ktoré som si ja všimla, že toto sú také tie body, ktoré mi Boh hovorí, že áno, je to tvoj manžel, pretože takto som ti ho dal do srdca a podľa týchto bodov, podľa tohto zoznamu, alebo ako to nazveme, to je ono. A toto bolo niečo, čo mi hovorilo do srdca, že áno, že chod do toho. A to, čo tak vyskakovalo, bolo, že má nejakú konkrétnu službu, je aktívny, má hlboký vzťah s Bohom, je pozorný, všímavý k druhým, dokáže si priznať chybu, je milý, zodpovedný, spoľahlivý. A potom sú tam veci, že rád cestuje a býva blízko mňa. Neviem, či nás poznáte a či ste možno tak nejak zachytili náš príbeh, ale ja som z Kisuc a môj manžel je od Piešťan. A môj manžel musel dochádzať asi 2 hodiny ku mne, takmer každý deň, alebo párkrát do týždňa. A bolo to naozaj namáhavé, pretože ak sme už boli spolu, tak sme chceli využiť ten čas naozaj rozumne. A pamätám si tie dlhé večery, kedy on asi o polnoci odchádzal do mňa a ešte sme celú cestu telefonovali. Asi niekedy až do 2., do 3., lebo ešte po ceste si musel dať prestávky, aby to vôbec zvládol tú cestu. Takže to bol vzťah, ktorý ma niečo stál. Nás oboch. A ja som sa teda musela vzdať týchto mojich priorit. Vedela som, že úplne všetko nemôžem brať, že nemôže to byť úplne takéto, že ja si dám nejaký zoznam a teraz to bude úplne takéto ideálne. A toto mi tak veľmi pomohlo v tom. Tu som spomínala tú jednu úlohu, tak toto je jedna z nich. Možno, ak máte taký zoznam, je super. Ak nemáte, to nevadí. Môžete si ho kľudne spraviť, spísať, ale kľudne ho môžete mať aj tak, že v hlave. Ja som to napríklad nemala spísané, ale mala som niečo také pred sebou, že áno, toto sú veci, ktoré chcem, aby boli fakt, že prioritami. Čiže dal som tam ešte nejaké pomocné otázky, čo by mal mať môj budúci manžel alebo manželka a aké hodnoty, postoj, názory sú pre mňa dôležité. Môj taký tip, čo bolo super, že pomôž si tým, čo vidíš vo svojom okolí na mužoch a ženách. Keď som chodívala na Interact tuto do Bratislavy, tak veľmi sa mi páčil jeden chlapec, nebol to Lukáš, a bolo super, že som chodíval na volejbal. A ja som si vtedy všimla, ako sa on správa. A keď som sa tak modlila, tak mi tak Boh hovoril, že ale pozri sa, že čo by si tak možno z neho vypichla, že čo by mohol mať. A toto bolo také super doplnenie, že mala som nejakú kostru a mohla som sa kľudne inšpirovať akoby druhými mužmi. Že toto si všímam na ostatných. Že napríklad ako sa správajú, alebo čím žijú, alebo také tieto tie hodnoty, ktoré oni žijú. Troška som to spísala, zoznam. Prečo? Ak možno nad tým pochybuješ, alebo nevieš, ako s ním pracovať, tak to sú vlastne také body, ktoré ti pomôžu rozlišiť tú podstatu práve od nejakej takej od nejakého takého očarenia. Hej. Ušetrí ti čas a zlomené srdce. Vieš poznať, že niekto síce pôsobí príťažlivo, ale v kľúčových veciach s tebou nejde rovnakým smerom. A kľudne sa s tým zoznamom môžeš aj modliť. Môžeš ho predložiť Bohu. A možno ak niekoho spoznáš, alebo ak už niekoho poznáš, kto sa ti páči, kto má o teba záujem, tak kľudne si môžeš prichádzať ten zoznam s Bohom a pozerať tie hodnoty, na ktorých záleží a môžeš sa tak spýtať, že Bože, dobre, on je takýto a čo teraz s tým?
tiež ten zoznam ukazuje, že čo potrebuješ ešte v sebe doladiť, aby si bol pripravený na takého človeka, akého hľadáš. Tento bod možno troška vysvetlím ďalej. Taký reality check, že chodil by taký človek vôbec so mnou. Pretože to, čo sme si napísali, alebo to, čo si predstavujeme, je vlastne ideálne, ale toto je realita, že akým človekom som ja. A aby to nebolo o tom, že ja si predstavujem niekoho, kto v podstate neexistuje, pretože som na nejakej pozícii, som v nejakom stave, v nejakých situáciách, ktoré možno nie sú ideálne a možno si tak neuvedomujeme, že človek, ktorého chceme, by možno nechcel nás v tom stave, ako sme teraz. To znamená, že našou úlohou je možno tak zistiť, že čo sú tie naše ako keby problémy. Ja som ich tu trošička vypísala. Že ak možno takýmto niečím žijeme, tak pomyselne si dávame na seba nálepky. A hoci ostatní, keď sa s nami stretnú, tak nemusia vidieť tie nálepky. Oni ich nevidia, ale vnímajú nás. Potrebujem ťa, aby si ma zachránil od samoty. Hej, že nejaké možno zúfalstvo. Častokrát je to o tom, že sa s niekým rozprávame a rozprávame sa s takým tlakom, že ten druhý to cíti, že asi niečo odo mňa chce, asi mám byť niekým, kým proste ja nechcem byť pre neho. Ja sa chcem napríklad iba kamarátiť. Všetci chlapi sú rovnakí, hej, že nejaké frflanie. A mňa aj tak nikto nechce, ja si ťa nezaslúžim. To sú také slova, také neseba prijatia, že napríklad toto dosť tak, keby tá druhá strana dokáže vycítiť a dokáže to vycítiť úplne z obyčajnej konverzácie. Musíš byť dokonalý, lebo ja už nechcem trpieť. Konečne niekto, kto ma urobí šťastnou. Na čo sa budem o seba starať, aj tak o mňa nikto nezakopne. Hej, že nám Boh dal do srdca úplne, že sebavedomie a niekde po ceste sme ho stratili. Hej, mohlo to byť nejakými problémami, možno rodičmi, možno nejakými vecami, ktoré sme museli v živote riešiť. A možno práve teraz je ten čas na to, aby sme to dali dokopy. Aby sme sa pýtali Boha, že čo je to, čím odpudzujem tých ľudí. Alebo čo je na mne také nesympatické. A ono tak pomyselne vyzerá, že týmito ako keby frázami alebo takouto komunikáciou vlastne hovoríme tým ľuďom, že nechci ma, ja si ťa nezaslúžim, že to nemá význam so mnou. A presne toto Boh od nás nechce. On nám vložil do srdca niečo hlboké, niečo, čo z teba vyžaruje. A vždy je to buď niečo pozitívne, alebo je to niečo negatívne. A ak je toto negatívne, tak tí ľudia to cítia. Ak je to niečo pozitívne, ak je to taká Božia vôňa, ak je to naozaj láska, seba prijatie, to, že mám rád seba, a tak takého človeka si proste do života pritiahneš. Automaticky. Že ak napríklad sa stretávam s ľuďmi, ktorí stále nejak frflajú, alebo sú nejakí nešťastní, alebo stále nadávajú, alebo majú nejaký pokrivený obraz o svete, tak takým človekom sa ja začnem stávať. A ten druhý, on to vycíti. Že my sme úplne v tomto taký priehľadní. Takže cieľom je vlastne zistiť, čo je to, čo ako keby ľudí odpudzuje odo mňa. A v čom sa mám zlepšiť. Čo je to, možno aj z toho zoznamu, ktorý si napísal, čo je tá hodnota, ktorú chcem od druhého a sám ju nemám. Možno toto je taký super si uvedomiť. Taký asi najdôležitejší krok, aby sme sa dostali k tomu cieľu je, že nesnaž sa byť dokonalý. Nechci ani to zvládnuť byť dokonalý a nesnaž sa byť skvelým. Jediné, čo je dôležité, je uvedomiť si to, že áno, nie som taký.
Nie som taký, akého si možno predstavuješ. Nie som taký, ale začínam na sebe pracovať. Uvedomujem si to a začínam na sebe pracovať. A ide to. Že toto je dôležité. Ľudí priťahuje krása, ktorú Boh vložil do nás. My sme ako také magnetky pred Bohom. Že ešte, keď sme chodili s Lukášom, tak to bolo také super, že som mu raz poslala to emoji takú pucľu a on mi ju poslal naspäť a to bolo také milé, že sme sa tak doplňali, že áno, my sme také pucle, ktoré proste do seba zapadnú, keď sa nájdu. A toto je tiež niečo také, že ak sa začneme formovať na obraz, ktorý do nás vložil Boh, neustále rásť v jeho láske, v tom spoznávať seba samého, tak potom nájdeme tú druhú pucľu. On ju k nám pritiahne. Tá láska, ktorú máme v sebe. Dobre, druhá mini úloha. Čo z teba vyžaruje? Všímaj si svoju komunikáciu a správanie voči druhým. Čo z teba vyžaruje a ako sa cíti ostatní pri tebe? O čom najčastejšie rozprávaš? Si to ty sám? Čo by povedali, že je na tebe odpudzujúce? Toto je možno taká ťažšia oblasť, ktorá vyžaduje dosť veľa pokory a dosť takej práce na sebe, ale je dôležité poznať pravdu o sebe. Je dôležité na to, aby sme sa niekam mohli posunúť. A práve táto úloha je veľmi praktická v tom, že viem si to uvedomiť. A ak to možno nevidím sám na sebe, tak pokojne sa opýtaj nejakého priateľa, o ktorom vieš, že ti neklame, o ktorom vieš, že je pravdivý a že ti povie veci, aj keď nie sú pekné alebo ružové a že dokáže skritizovať veci aj na tebe a tak sa dokážeš pohnúť. A najdôležitejšie na tom je to, že ak sa ho to spýtaš, tak prosím, neuraz sa. On sa snaží naozaj povedať pravdu, ktorú vidí. A možno je to pravda, ktorá ťa bude bolieť. Možno to nebude príjemné úplne, ale je to dôležité na to, aby sme poznali to, na čom sa máme zlepšiť. Tam, kde nás chce Boh posúvať a môžeme tak rásť v tom. Napísala som tu takú vec, ktorá mi napadla počas tej prezentácie. A zároveň je to náš citát, ktorého sme sa tak držali. Hľadaj radosť Pánovi a daj ti, za čím túži tvoje srdce. Lukáš, mohol by si povedať, čo to pre teba znamená? Tak ja spomeniem ešte, že tento citát bol na tričku, ktorý bol prvý darček, ktorý som dal Veronike, keď som ešte netušil, že to bude moja manželka. A dokonca ja som jej ten darček ani nedoniesol, pretože by som ju chcel nejak namotať, zmanipulovať, ale pretože som bol po spovedi a mal som v aute pár zvyšných tričiek, ktoré sme mali v rámci bezhraničnej. A som si povedal, že niekoho chcem potešiť a v tom mi Veronika napísala. My sme si tedy písali vlastne. Takže pre nás je toto také naozaj také špeciálne. A čo to znamená, že hľadá radosť Pánovi pre mňa? Asi to, čo som povedal na tom úvode už, že ja som ako keby tým, že som nehľadal radosť v Pánovi, tak som bol taký, že písal som si s nejakým dievčaťom, ktoré sa mi zapáčilo. A keď to dievča si prečítalo moju správu na Facebooku, však to poznáte, ukáže vám tam, že prečítané a neodpíše. Pozerám za hodinu nič, 2. Potom už čakám, že ja chcem ísť spať, však ale hádam ešte večer odpíše. No a 1 hodina, 2 hodiny v noci, ona nič, ja naštvatý, frustrovaný, šomrem proste, aké sú tie ženy. Ako taký, nechcem povedať, že typický singláč, lebo nie všetci sú šomraví, ako som bol ja. A toto bolo vlastne niečo, čo ako keby odpudzovalo a preto som až v mojom neskorom veku, to sa natáča, nebudem hovoriť svoj vek,
že naozaj som potreboval ako keby také dlhšie obdobie, kedy som ako keby jedna kamarátka z nášho týmu Bezhraničnej, ktorá je manželka grécko-katolického kňaza, povedala, že ona keď má rôzne rozhovory, tak že si tak uvedomila, že takmer za všetkým je problém s identitou alebo so sebahodnotou alebo s nejakým zranením. Že to nie je ani tak o tom, že akým štýlom sa obliekaš, ale to, čo, ako Veronika hovorí, čo z teba vyžaruje. A jeden taký svetský prednášateľ, teraz neviem, ako sa volá, ale vydal nejakú knihu alebo niečo také, že Magnet na ženy alebo niečo také. No a on myslím, že spomínal niečo také, že aby napríklad v môjom prípade muž nepôsobil na ženu zúfalo alebo príliš tak, že proste na ňu tlačí, tak je najlepšie, aby mal rozrobené viaceré vzťahy s viacerými ženami alebo dievčatami a že potom žiadna z tých žien nebude cítiť ten taký tlak a tú zúfalosť, že kontroluje si teraz, či mi odpísala a podobne. No, ja osobne s týmto nesúhlasím, lebo tým môžem naozaj pozraňovať veľa žien. Ale my ako kresťania máme naozaj na to taký dobrý recept a ja som ho dlho nevedel pochopiť, alebo možno aj som pochopil, ale nemal som možno síl alebo odvahu to zrealizovať a to je to, že keď mám Boha, život s ním, ako keby takú prioritu, tak ja nevisím na tom, že či mi nejaké dievča odpíše, že môj proste život, moju náladu, moju hodnotu, alebo to, že či budem šťastný, netvorí nejaký človek, nejaká žena, ale proste Boh a ten životný štýl, ktorý žijem. Čiže mne veľmi pomáhalo, že som slúžil v rámci projektu Bezhraničná láska, čiže tým pádom som nemal až tak čas. Ale samozrejme, nechcem sa tu teraz nejak aby ste si nepovedali, že to bola sentimentálna prednáška tej krásnej slečny s tým škaredým manželom. Ale teraz mi vypadla myšlienka. Ale asi ste pochopili, čo som chcel povedať. Že keď hľadám radosť v Bohu, tak on potom mi dá to, po čom túžim. A v podstate moje srdce túžilo samozrejme po vzťahu, ale vtedy, keď som povedal, že Bože, dobre, tak ja ti to odozdávam, ja nechcem. Áno, je to trapné, aby zakladateľ vzťahového projektu Bezhraničná láska bol singláč do konca života, že to je trapné, to by som mal zrušiť, lebo to je také, ako keď idete zubárovi a ten zubár má vypadané polovičku zubov, tak asi by ste mu neverili. Ale povedal som si, dobre Bože, ak chceš, aby som to robil, ja ti v tom budem slúžiť a ak chceš, tak proste sa postaraj o to, aby si nielen mi dal dobrú Božiu ženu, ale proste pretvor si aj mňa, aby aj so mňa bol nie dokonalý človek, ale aspoň do nejakej miery vo mne stvor nové srdce, aby som bol pripravený na vzťah s takou skvelou ženou, ako je Veronika. Dobre. Ďakujeme. Pre mňa to bolo niečo podobné. Ja som to tak zažila na animatorskej škole, kde vlastne sme mali super animatorov, ktorí nám hovorili, že najskôr mali vzťah s Bohom a najskôr chodili s Bohom reálne. Že proste išli tak kde do kaviarne a povedali si, že dobre, teraz mám čas s Bohom. A zobrali si Sväté písmo, alebo si pustili do sluchátiek nejaké chvály, alebo sa modlili ruženec a naozaj, že proste ten čas, ktorý mali, tak keby posvetili alebo zasvetili Bohu. A ešte jeden taký citát mi napadá, že hľadajte najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné sa vám dá. Všetko sa ostatné dostanete navyše. A to navyše, to je to, čo my tak strašne sa toho chceme tak chytiť a tak strašne to chceme mať. A toto bolo pre mňa také úplne, že som to nechápala, že proste ako môžem mať vzťah s Bohom a proste on mi dá pošle nejakého manžela alebo niečo také a
potom po tej skúsenosti s tými animátormi mi to tak docvaklo, že vlastne hej, on nás stvoril na to, aby sme boli jeho. Nie aby sme boli alebo slúžili iba človeku, ale aby sme v prvom rade slúžili Bohu cez to, kde sa nachádzame, v tom povolaní, v akom sme. A toto bolo dôležité pochopiť a uchopiť a prijať to aj do svojho života, že reálne to žijem. Že hej, idem na nejakú akciu, ale nie s tým, že dobre, idem tam takoho hľadať, ale idem na akciu a idem si to užiť a idem proste nejakým spôsobom spoznávať priateľov, spoznávať druhých ľudí, chcem sa s nimi zoznámiť, chcem vedieť, akí sú. A toto je možno taký recept na to, aby sme sa nechali Bohom viesť v tom, že on nám nechce zle. On nechce to, aby sme boli celý život single, aby sme sa celý život trápili, že som si nikoho nenašiel, že som taký hlúpy, že nikto ma nechce, ale chce, aby sme hľadali, kým sme a kto sme v ňom. A chce, aby sme to našli a aby sme to žili, pretože len vtedy budeme naozaj šťastní, ak nájdeme to, čo hľadáme, ale v ňom. A možno si už niekedy zažil alebo zažívaš aj toto, že modlím sa strašne dlho, možno sú to mesiace, možno sú to roky a stále to nejde a nikoho si neviem nájsť. A tak čo robím zle? A v tomto by mohol zase hovoriť môj manžel, lebo on, keď sme sa spoznali, tak on mal 38 rokov a pre mňa to bolo úplne také, že wow, že proste tak dlho čakal a tak dlho si ho Boh formoval, že to musí byť skvelý muž potom. A je. A ja som strašne rada za ňo. A možno on by tak viacej vedel súcitiť s vami alebo s tými, s ktorí ste toto zažívali, že v čom robím teda chybu. Že čo je na mne také zlé, že ma nikto nechce. A tak vás chceme do toho pozvať, že viera bez skutkov je mŕtva. Že ak my nevykročíme, ak my nespravíme tie kroky, že budeme hľadať, kto sme my, budeme hľadať chyby, ktoré nás oddelujú od ľudí, od obyčajných ľudí, možno sa ich tak opýtať, že čo je na mne taká nejaká vlastnosť, ktorú považuješ za negatívnu. A možno to tak odozdať Bohu vo viere, že naozaj toto je to a Bože, odozdávam ti to a dôverujem ti. A možno ešte taká na záver taký jeden tip, že nie každý priateľský vzťah musí skončiť aj partnerským. Že naozaj to, do čoho nás Boh volá, nie je tlak. Ak cítiš v sebe tlak, napriek veku alebo napriek nejakým okolnostiam, tak to nie je od Boha. Boh vždycky dáva pokoj do svojich rozhodnutí, dáva radosť a všetko ovocie ducha, ktoré máme. Ak toto cítiš, tak to je od Boha. A on určite nechce, aby sa nad tým trápil. A je super, že si tu dnes, že si prišiel a vykročil aj do tejto prednášky. A možno ak na budúce takoho stretneš, tak skús to ani ty netlačiť. Skús najskôr. Ja viem, že to je veľký tlak, lebo chlapec, ktorý sa mi páčil na tej vysokej škole, tak to bolo hrozné, pretože ja som nemohla v podstate spraviť nič. Nemohla som s tým nič robiť, pretože evidentne ja som sa mu nepáčila, ale z mojej strany to bolo strašne silné a ja som to nevedela, čo s tým mám robiť, lebo som sa to snažila odzdávať Bohu, ale za každým, jak som ho videla, tak som proste stále na neho myslela. V škole, keď som prišla na intra, keď som bola to volejbale a stále sa snažila k nemu dostať. A bolo to až také nepríjemné, že ma to úplne tak zväzovalo a naplnilo to úplne tak mysel, že som stále iba rozmýšľala nad tým, že keď ho stretnem, akým spôsobom osloviť. A potom raz prišla korona a už sme sa nevideli. A potom prišiel Lukáš. Takže tak. Ďakujem za pozornosť. A ak by sme sa mohli s vami vidieť, tak
tuto na našom Instagrame a facebookovej stránke tiež fungujeme a kľudne si pozrite aj náš web. Máme tam skvelé články od, ako Lukáš spomínal, jednu manželku grékokatolického kňaza a takýchto článkov tam máme veľa a ja som z nich osobne tiež čerpala, aj keď som bola single a veľmi to aj pomáhalo sa tak rozlišovať v týchto veciach. Takže ďakujeme za pozornosť